Čaute, tu Feky a sme v tímovej bitve. Je to moja tímovka prvá, pustíme túto tímovku, lebo je to nuda. Pôjdeme do nejakej inej, lebo tam by sme sa asi nedočkali. Čakaj, tento nepoznám. Pôjdeme hoci k nejakému, hoci komu pôjdeme. To je jedno, či Češi, či Slováci, kašľame na to, potrebujeme zahrať jednu bitvu s protiakom alebo aj dve. Počká, tuto už niekto sa lisuje, môžeme dať protiáka, kašľame na to. V predošlom videu mi bandika odišiel, takže je to na hovno. Neviem, niečo sa vypol, proste nahrávať. A potom sa to zase obnovilo, hej, nám asi teraz na ňo ideme do inej tímovky. Ten Magor, a to je mne neviem, a dám toho proťáka, čo, keď tam je veľa, to je doček jedno, to je dočka, čo. No, keby to spustili, tak by bola sranda. Mohli, v predošlom videu, preto mi to seklo, lebo môžem iba 10 minút nahrávať, neviem prečo. Úplne začal to modovať. Ale kašľa teda na to. Neviem. Môžeme. Neviem, čo mám dneska robiť ešte. Neviem, v tom videi predošlo, to bolo trošku trapné, ale tam budú výstrihy. Ešte k tomu bude popis videa tak. A môžeme začať túhle bitvu na ten Magorle. Keď tak, tu bude zostrih. No, uvidíme, jak to bude. Dobre, takže ak ma budete zle počuť, tak to si nešumajte, lebo som ďalej od mikrofónu trochu. Ak sa vám bude páčiť toto video, like plus odber, poprosil by som. Ak nie, tak dislike plus komentuj. A môžeme sa venovať zatiaľ bitve. Tak bude sa vám za chvíľu počkať, tak hlas asi nebudem dávať. Môžete vidieť Tiger len vo fullu. Sa mi zdá, neviem, či toto je toto povedelo, alebo tak s tou mnou. KV4, Jack, KV4 vo fullu, hento. Dobre. Aha, teda. Ja sú waflové. Mal som pancia, takže sa oplatilo. Ja by som išiel s tým proťakom. Neviem ešte kam. Ale pôjdem tu defnúť, asi len defovať, takže asi niekde toto zakrpím. Takže táto nie je dobré asi. Niekde tuto, vidíte, mám maskovacia binokulárky, takže my sa radšej naodujem s tým pancierom. Ale jak to poznám, tak všetci pôjdu nepriateľa sem hore. A tento debil tu neviem čo robí, asi zlona je skúška. Či to môže či sa mu to zmenší, ale kašľa na to. Vidíte, penetrácia ďala, počkať, ukážeme si to takto. Že penetrácia, no myslím, že penetrácia je veľmi dobrá. Vidíte, sklon ďala výborný, takže s kopcami nemáte niekde problém ani. Tu Tiger 2 tam nemusí ani byť, ale budeme iba 10 minút nahrávať, takže potom v ďalšom videi si niečo zase ukážeme. Neviem ešte čo, ale neviem ešte čo, takže to je blbý camp, pôjdem asi k inému. Premiestnime sa nižšie, tento jackpot to tu bude prejsť zatiaľ. Tak ja sa presunúť tam niekde za ten kopec, ale si môžete všimnúť, rýchlo sa veľmi pomalo. Vždy keď takto mi to sekne, tak znamená, že nejaký nepriateľ ide. Sice pôjdem asi späť, počkaj, niekde vypíšem na Facebooku. No takže rýchlosť tá je síce pomalá, takže radšej sa rozmyslíte, kam pôjdete. Neoplatí sa riskovať, že niekde do stredu mapy a na tú stranu mapy a potom nesmiete, keď pôjdu kapovať vlastne a to je na hovno. Táto rýchlosť je naozaj pomalá.
odporúčam si dať hasičák, opraví a lekárničku. Hasičák kvôli tomu, lebo často sa dá zapáliť. Počkaj, pozriem čo... Svinia, vidíte, prestranú má. Do vežičky, pod vežičku má prestaviť skoro každý. Takže musím to je jedno konečné spôsoby. Chápete, ako dá pásy. Čo som utrafil? Jak mu dá pásy? Toto sa stáva, keď nezamiehate. To je veľká chyba. Ak títo debili pokazia, tak ste rýchli. Vlastným tankom. Sice vidíte, 8,71 sekúnd nabíjam, ale keby som si dal ešte... nech sa to volá. Ventilátor tretej triedy, tak by sme to mali akurát. Vidíte, ja už na odkúčali. Sami magnetu sú práve, vidíte. Takže od tejto týmek ja si poďme preč. Tu samé lamy. Tu som aspoň nejaký damage podarilo zarobiť, lebo naozaj toto je to na hovno. Vidíte, krátko prstali bez problému prstali. A vidíte, goldy a bok. Bok je najzraniteľnejší, takže to je na hovno na tomto tanku. Boky sú lamacké. Ostane iba na nás dvoch, tým Jettigom, no tak neviem čo spraviť, lebo on síce rýchlo nabíja, ale nemá dobrý damage. Kašľa teraz na ňo. 413 HP. To je dobré. Lebo teraz som hodil to, neviem kam si to trafil, neviem som, lebo sa bojím o to AMX, čo je tuto. A to je RHM-ko. Musím vedieť si, vidíte Goldy. Goldy neprebil cez tento. Goldy cez toto neprestrelil. Musím si dávať bacha, lebo už AMX slúži na mňa. Dáme prvú šupu, tak je dobré. Toto bolo šťastie. Ten Jettig by som ho mohol všimnúť. By som mohol od ňoho zarobiť. To AMX-o, keď na nás autočí dozadu sme naozaj nechci. My si tadečko nejako myslím. Sme naozaj nemáme šancu. Taký dostávka, vidíte, ako to je skupinu. Vidíte, ani sa netrafil. Bacha. Moja chyba teraz. Vidíte, mohol ma zabiť. Moja chyba toto. Toto bola veľká chyba. Zatkol sa otáčať ku niekomu. Ten Jettig nech si zoberá. Vidíte, používal goldy lamy. Sú to čisté lamy. Keď používa niekto goldy, sú lamy. To je moja chyba, keď nezamierite. Akože síce kresná, že silná, dobrá, ale dávate sa aj tak na to bacha. Zbytočne potom nejakú muníciu. Keď si to tak zoberete. To nie je dosť veľa, že dá sa povedať, že keď dáte pred žečka, no tak máte aj dosť veľa. Vidíte Tiger za 405, úplne blbo vyšiel. Tá je s trojkami mi tu sere. Toto je moja chyba, keď nezamierite, ste v riti. Len to AMX sa nech niekto užiť. Ten Jettig. To je lama. Ničím som Jettig. Teraz je to užívané na stav. Více je to tak trochu vyrovnané, ale aj tak je to lama. Musíme tu ísť trojku nejak zničiť. Ja, kde som trafil, kokos, ja som dingol do vežičky. OK, vežička, dingujte, to je v pohode. Tu sa stalo. Keď dingujete, to je v pohode. No, prehrali sme to, je to vidieť. Ale štorka, keby sa otočila, by som mohli mať šancu, keby som dal tú nich strojku, to by to došlo. Keby som mu dal mu nich